Cesty, křižovatky, prach a blato, pokoja, sloboda, to sú totiž názvy piatich piesní, ktoré zaznejú v dnešnom ezoterickom okienku. A to je dnes už tretia peťka. Piatich? Lebo ty si mi dodala len štyri. CDčko. Aha, CDčko, vidíš, no. Pardon. Takže vlastne tri peťky máme, áno, päť jazykov lásky, päť Tibeťanov, päť pesničiek a jedného peťka tu ešte máme. Tak no, to je tá peťka dokoľvek. Úplne najlepšia. Takže dnešné ezoterické okienko číslo 8. Vlastne tá osmička nie je len mojim obľúbeným číslom, ale znamená aj hojnosť. Tak nám všetkým tu v štúdiu a samozrejme aj našim poslucháčom, verím, že nejakých tam máme na druhej strane, prajem hojnosť vo všetkých oblastiach života. Áno. Svoju cestu hľadá každý pod slnkom, v búrke aj v daždi. A ako prísť na tú správnu, to sa dozvieme v piesni Cesty z repertoáru skupiny Zabudnutí, ako dôkaz, že vôbec nie sú zabudnutí. Hudba Edo Lutring, text Joško Gocman, pozdravujeme Joška. Áno, pravda? Samozrejme. Spev Marcel Uríča, no a druhý hlas tam spievaš ty však. Tak stalo sa svojho času a to už je teda pekne dávno, ale toto je nová verzia tej pesničky, lebo no, tak poprosím, ona bola cesty. Svojho času o štrnganí kľúčov a že netreba tomu zase podliehať, že tá krása alebo tá rozprávka sa asi tak ľahko nezačne. A tak toto vyzeralo, keď sa to po rokoch oprášilo. No, tak poprosím. No a ja sa k tej pesničke samozrejme dopracujem takýmto spôsobom. Kribo, mapy ciest, po ktorých sa má ísť. Svoju cestu hľadá každý, pod slnkom, búrke aj daždi, ale ako na tú správnu prísť. Po cestách ďalej ísť. Po cestách za láskou a za šťastím. Ste si tú peknú hru na flaute? To hral taký sympatický mladý muž. A kde ho zobrať? A tak, no napríklad ja ho vidím, on sedí tu nedaleko mňa, takže, no, takže flauta Peťko Kršiak. No, to sme chodili.